Kvalitné mestské individuálne bývanie, to je nový rodinný dom na Holého ulici, 10 minút chôdze od centra Trenčína. Radový dom bol skolaudovaný v októbri 2008. Obsahuje mezonetový byt cez 3 nadzemné podlažia s celkovou užitkovou plochou 164 m2. Dom má svoju garáž so skladom a 36 m2 veľkú terasu. Prvé nadzemné podlažie zaujme moderne riešenou obývacou izbou. Pri nej je kuchynka a toaleta. Priestranná pracovná kuchyňa, jedáleň a kúpeľňa s práčovňou sa nachádzajú na druhom podlaží. To je s prvým prepojené galériou. Na treťom podlaží sú 3 izby so šatníkmi a kúpeľňou. Dom má podlahové vykurovanie, kvalitné obklady, dlažby a plávajúce podlahy. Môže sa pochváliť vkusným sanitárnym zariadením kúpeľní a toaliet a nadštandardnou elektroinštaláciou. Dom má priaznivú orientáciu voči svetovým stranám a je dostatočne oslnený v priebehu celého roka. Je kompletne dokončený, takže stačí prísť a nasťahovať sa.